Samsung Galaxy S5, 5. generácia S-kového smartfónu. Mali sme ju, povedzme, 14 dní a naozaj intenzívneho používania. Bol to náš primárny smartfón a realizovali sme na ňom telefónne hovory, vybavovali maily a podobne. Takže, čo sme vlastne zistili? Super telefón, ale na niektoré veci chceme upozorniť. Napríklad snímač otlačkou prstov. Ono je to fajn, že máte takýto snímač otlačkou prstov, ale zadať takto otlačok prsta, napríklad vtedy, keď šoferujete, je takmer nemožné. A sú rôzne situácie, kedy to jednoducho nevychádza, že by ste mohli zadať tak úplne pohodlne otlačok prsta. Takže samotná technológia funguje dobre. Ale problém je v tom, že niekedy nemáte možnosť tak presne orientovať ten prst alebo prsty, ktoré ste vlastne zadali pri registrácii tak, aby ste mohli zadať úplne jednoducho tento otlačok prsta. Takže odporúčam poistiť takýmto spôsobom hlavne mobilné platby alebo súkromné adresáre, kde si uchovávate naozaj dôležité veci, ale pre odomykanie telefónu stačí napríklad to obrázkové heslo alebo nejaké číselné heslo. Overili sme odolnosť voči vode, naozaj odoláva tomu, že ho ponoríte naozaj do vody a bude tam chvíľku, jednoducho odolá takýmto veciam, ktoré sa môžu stať v takom bežnom živote. Jednoducho stane sa, že vám padne trebárs do záchoda alebo telefonujete v daždi. Ten telefón v predchádzajúcej verzii mal s tým trocha problémy, tento vydrží takéto zaobchádzanie. Podstatné je pri tomto, aby ste veľmi dôkladne zatlačili tento zadný kryt, kde je táto tesniaca hmota, lebo bez toho by to nefungovalo. To je prvá podmienka, to znamená naozaj dôsledne potlačiť, tak aby ste si boli istí. A druhá vec, musíte si byť istí aj tým, že tento konektor v spodnej časti je naozaj zatlačený. Keby to tak nebolo, tá voda sa dostane na nesprávne miesta. Tento kryt je ďalší prvok, na ktorý chcem upozorniť. Takto, keď to je vyhotovené, tak ono je to naozaj dobré, že to drží voči vode. Ale skúste použiť dokovaciu stanicu pre tento telefón. Jednoducho nemáte ako zatlačiť ten telefón do univerzálnej dokovacej stanici a sám som zvedavý na to, s čím príde Samsung, aby to fungovalo takýmto spôsobom, napríklad pri šoférovaní. Ten kryt v hornej časti, alebo port v hornej časti, to znamená ten jackport, ten nemusíte nejako zakrývať, tento všetko vydrží. Baterka vydrží zhruba na 1,5 dňa naozaj intenzívneho používania. Osobne som používal aj ten režim extrémneho šetrenia energie. Tam sa vrátite s tým telefónom, by som povedal, takých 5 rokov dozadu. Z toho telefónu vznikne zariadenie, z ktorého môžete SMS-ky posielať alebo telefonovať, prijímať, hovoriť, čo je dobré. Ano, keď máte 10% ostávajúcej kapacity batérie a potrebujete byť dosiahnutelný, fakt dobrá vec. Takže použil som to asi 4 krát a naozaj to funguje. To chválim. Pripojenia. Tento port USB 3.0, teda vo verzii 3.0 je super, lebo sa rýchlejšie nabije tá batéria a takisto aj keď pripojíte tento smartfón k počítaču, tak ten prenos dát je rýchlejší, takže veľmi chválim USB 3.0. Vnútri je podpora pre 802.11ac. Vyskúšali sme to tu v redakcii, naozaj to podporuje toto dvojpásmové Wi-Fi, to znamená, tá rýchlosť prenosu je podstatne vyššia ako pri tom predchádzajúcom štandarde Wi-Fi 802.11n. 4G, veľmi dôležitá téma. Tento telefón podporuje 4G. Skúšali sme to v Bratislave u operátora Telekom, takže ten štandard, ktorý prichádza od tohto operátora, Samsung Galaxy S5 podporuje. No a mali sme k tomu aj tieto hodinky. Najlepšia vec na tom všetkom je to, že hodinky, keď to používate, tak si ich dáte samozrejme na ruku a budete ich mať so sebou. Keď odídete z domu s tým, že telefón ostal vnútri, čo sa stane, ale hodinky máte na sebe, tak zatrasením vás na to upozornia a hodinky jednoducho vám zabezpečia to, že bez smartfónu neodídete. Takisto vode odolné, potu odolné, odieru odolné a pádu odolné, to všetko sme vyskúšali. Čo sa nám nepáči, je táto dokovacia stanica. Toto môžete pokojne, sa vám môže stať, že to stratíte a bez tohto tieto hodinky fungujú len na ostávajúcu kapacitu batérie. To znamená, toto musíte nosiť so sebou a strážiť ako oko hlave, lebo osobne si myslím, že za to asi Samsung bude niečo chcieť ako doplnkové príslušenstvo. Takže vyskúšame si tento raz také porovnávacie meranie urobíme. To znamená naozajstný profesionálny tlakomer. On samozrejme meria tlak aj tep. Takže tu máme zariadenie. K tomu ešte aj iný spôsob merania a porovnáme to s tým, čo je k dispozícii v prípade Samsung Galaxy S5. Takže najprv prvé meranie a pozrieme sa na to, ako to bude fungovať. Pritom ja nemôžem rozprávať, takže budem ticho, samozrejme.
Takže horný tlak 140, spodný 64, tep okolo 100. A pozrieme sa, čo zmeria Samsung Galaxy S5. Srdcový tep. Takže, keď to porovnáme, to znamená, namerali sme 106 a profesionálny spôsob merania ukázal hodnotu 101 úderov za minútu. To, čo sme namerali na Samsung Galaxy S5, je hodnota 106, profesionálny merač ukázal 101, podľa mňa potvrdenie toho, že tento prístroj, alebo teda tento spôsob merania je naozaj celkom presný. My sme si overili dokonca aj trendy, to znamená, že nárast a pokles tepu, ktorý bol objektívne zistený počas cvičenia, vždycky to fungovalo. Úplne presne na túto hodnotu by som sa asi nespoľahol, ale celkové treba povedať, že je to naozaj dosť dobré meranie. Stále inovujeme pre vás a zaháňame veci tak, aby ste videli tie úplné novinky. Takže tento raz tu máme modrý kryt, ktorý je určený pre Samsung Galaxy S5 a podľa mňa tento vyzerá tak mužsky, tak super. Mne sa veľmi páči, lebo musím povedať ďaleko viacej ako čierny a samozrejme tá vodeodolnosť je zachovaná, to znamená, že aj v tomto prípade je tuto tesnenie. Na hodinkách je možné vymeniť ten remienok a môžeme si potom určiť taký, ako potrebuje napríklad ku konkrétnemu oblečeniu alebo k svojej móde, ktorú práve používame. Funguje to potom takým spôsobom, že to takto vymačknem a dám to dovnútra a je to vymenené. A pribudol aj nápis Gear, taký vygravírovaný, dá sa povedať. A úplná novinka, mám nielen vodorovné, ale takisto aj zvislé zobrazenie a podľa mňa to dáva väčší význam, keď to mám v tomto zobrazení. To znamená, že môžem si to potom takto pozerať a keď to mám na ruke, tak to podľa mňa funguje tak viacej viditeľne, že vidím, koľko je hodín a môžem sa jednoducho v tom orientovať v tom menu tak, že nemusím pozerať na to tým iným spôsobom. Ďalšia funkcia, ktorá pribudla, a včera som to skúšal, je spánok. No a môžete sa pozrieť, že som v noci spal 4 hodiny a 2 minúty bez pohnutia. Som dostatočne vyspatý a pripravený na ďalšie aktivity. Takže toľko aktualizačný vstup do tohto videa. Takže celkové hodnotenie. Toto je telefón, ktorý ukazuje, kam sa posúva ten vývoj smartfónov. Je to veľmi dobrý telefón, z ktorého naozaj môžete zmeniť ten telefón na pracovný nástroj, z neho pracovať a merať si svoje telesné aktivity, hlavne cvičenie. Ja som to skúšal pri fitku, tam to nie je celkom ono, ale pri takej turistike, pri behu, super vec. Hodinky, mne sa osobne páči aj ten dizajn. Celkové teda hodnotíme veľmi kladne Samsung Galaxy S5 a hodinky Samsung Gear Fit.